Vitajte. Mestská časť Bratislava Dúbravka sa nachádza v západnej časti nášho hlavného mesta na úpätí Devínskej kobily. Prvá písomná zmienka o Dúbravke, ktorá je spojená s jej kolonizáciou Chorvátmi, sa datuje do roku 1574. V súčasnosti žije v tejto mestskej časti vyše 36 tisíc obyvateľov, čím sa zaraďuje medzi stredne veľké lokality našej metropoly. V štúdiu vítam oboch kandidátov, ktorí sa uchádzajú o funkciu starostu. Doterajší starosta, pán Martin Zaťovič, vítajte. Dobrý deň. Podotýkam, že kandidujete s podporou strany miest a obcí Som Slovensko. A takisto jeho vyzývateľa tu vítam v našom štúdiu, manažéra Mareka Dinuša, ktorý kandiduje ako nezávislý. Vítajte takisto. Ďakujem. Dobrý deň. Páni, máte 8 minút na okruhy, ktoré ste vopred dostali. Skúste váš čas využiť efektívne a účelne. A samozrejme, vyhnite sa nejakým invektívam voči vášmu protikandidátovi, pretože v takom prípade ja potom debatu zastavím, ale myslím si, že sme sa stretli v priateľskom duchu a tak to bude prebiehať aj naša debata. Takže predovšetkým na vás prvá otázka, pán Zaťovič. Prečo ste sa rozhodli znova kandidovať po tých dvoch volebných obdobiach, ktoré máte za sebou? Ďakujem pekne za otázku. Začnem tým, že pred 8 rokmi sme kandidovali prvýkrát ako tým s tým, že sme Dúbravku zmeniť k lepšiemu. Teraz kandidujeme preto, aby sme teda pokračovali v našej práci. Hovorím preto o množnom čísle, lebo je dôležité, aby kandidoval nielen starosta sám, ale aj poslanci, či už do miestneho, mestského, už do tom zastupiteľstva, bo ako kolektív sa nieme viac ako jeden človek. A náš tým je tvorený nielen súčasnými poslancami, ale novými ľuďmi, ktorí chcú priniesť do Dúbravky niečo nové, preto aby Dúbravka bola stále krajšou pre všetkých kategórie, či pre rodiny s deťmi, či pre seniorov, či pre mládež. Ďakujem. Pán Dinuš, vy máte tiež skúsenosti z miestnej samosprávy, síce v inej miestnej časti, v Devínskej Novej Vsi, ale napriek tomu ste sa rozhodli kandidovať na starostu mestskej časti Dúbravka. Prečo? Ja som rodený Dúbravčan, aj dnešnému dňu reálne v Dúbravke žijem. V Devínskej Novej Vsi som žil asi 5 rokov počas štúdia, lebo som to mal bližšie do Viedne, kam som dochádzal vlakom na univerzitu. Viete, častokrát, keď sa vrátim do Dúbravky, povedzme z nejakej dovolenky po týždni, po dvoch, tak o mnoho intenzívnejšie vnímam tú kvalitu verejného priestoru. Všímam si, v akom stave máme chodníky, cesty, schodiska, ako tam máme ošarpané staré budovy. A ja sa celý život porovnávam s lepšími, čo ma ťaha dopredu. Neuspokojím sa s tým, že to tu bolo aj horšie. Takisto v mojej kampanii porovnávam verejný priestor Dúbravky s verejným priestorom jedného malého mestečka v Čechách. A v rámci tohoto porovnania, bohužiaľ, toto mestečko je absolútnym víťazom. A to je zlé. Ja chcem, aby Dúbravka bola tá, na ktorú poukazujú starostovia iných mestských častí, iných obcí, že to je vzor, takto sa veci robiť dajú, takto sa veci robiť majú a takto ich chceme robiť. Takže ja chcem dať Dúbravčanom krásny, fungujúci, moderný verejný priestor a chcem ho dať všetkým Dúbravčanom rovnako, aby niektorí nemali pocit, že ich časť Dúbravky sa nerozvíja rovnomerne ako ostatná. Ďakujem. Zostanem hneď pri vás, pri tej ďalšej otázke, ktorá nasleduje. Aj v Dúbravke medzi veľké problémy patrí doprava. Máte predstavu, ako by ste to vyriešili práve u vás? Pretože veľká časť občanov alebo obyvateľov Dúbravky sa presúva do iných častí Bratislavy za prácou, prípadne do škôl. Naopak, to prostredie, ktoré tam je, je veľmi pekné a aj to prepojenie Dúbravky so zvyškom Bratislavy, prípadne s Devínskou Novou Vsou, je celkom vyhovujúce. Napriek tomu, tie problémy tam sú. Ako by ste ich riešili, tie dopravné problémy? Väčšina výpadoviek z Dúbravky je v kompetencii magistrátu, takže je v každom prípade dôležitá spolupráca na úrovni starosta, dúbravskí mestskí poslanci a hlavné mesto. Sú ale mnohé veci, ktoré vieme uchopiť, zapáči si priamo my, hej, z pozície starostu. Napríklad by som určite veľmi rád nezhoršoval už ten zlý stav povoľovaním masívnej bytovej výstavby. Vieme, že za posledné roky bolo povolených a postavených stovky bytov, čo znamená stovky nových aut na cestách. Hej. Druhá vec je skvalitňovanie MHDčky, pokiaľ ľudia sami dobrovoľne prejdú na MHDčky, do MHDčky, auta ostanú zaparkované doma.
Ďalšia vec je, sú cyklotrasy, budovanie bezbariérových kvalitných cyklotras, ideálne segregovaných. Ten dopyt tu je zo strany ľudí. Ľudia chcú chodiť na bicykel, dneska tu máte elektrické bicykle, kolobežky. Len to musí byť bezpečné a príjemné. Hej. Ďalšia vec je križovatka na vrátkach Janka Alexiho, príjazd Lamača, výjazd na diaľnicu. Zmena tak, aby tam neboli ráno a naopak potom zase večer zácpy. Dôležitá vec je železničná zastávka vlaková dole pod Saratovskou aj s príslušným parkoviskom, pretože vlakom ste z Dubravky v meste za pár minút a je úplne jedno, či sneží, prší alebo máte niekde nejakú dopravnú nehodu. Ďalšou vecou je samozrejme predĺženie Saratovské, o tom rozprávame už veľa, počúvame veľa rokov, to je veľmi dôležitý bod. A veľmi dôležitá vec je Harmincová, rozširuje sa, musí byť v režime po dokončení v takom, aby naozaj to rozšírenie prinieslo to, že tam tá premávka bude plynulá. Posledný bod, to je plánovanie dopredu, dlhodobé, pretože aktuálne je to tak, že kým sa niečo reálne zrealizuje, tak už ako napríklad to rozšírenie Harmincovej, tak sa obávam, že kapacitne to zase nepokrie ani len tie potreby aktuálnej doby. Takže plánovať vopred. Dobre, ďakujem. Upozorním na čas, zostáva vám ešte 4 minúty, vám zostávajú 57 sekúnd, takže hospodárte s vašim časom úsporne, ako som upozornil na začiatku, pretože ešte máme veľa zaujímavých oblastí. Pán Zaťovič, z vášho pohľadu, je tá doprava v Dubravke taká, že už sú ľudia spokojní, alebo ešte stále frflu, alebo aj to, čo povedal pán Dinuš, by ste si takisto vedeli predstaviť, že by mohlo fungovať inak? Nakoľko vám prípadne pomohla tá Karlovesko-Dubravská radiála električková? Správne hovoríte, stále problém doprava. Hej. My tú dopravu riešime, a nie len dynamickú, ale statickú. Za tých ostatných 8 rokov sme tvorili tak viac než 600 parkovacích miest nových. To, myslím, že to mohlo byť. To je samostatná otázka, viem. To si ušetrite. Okrem toho samozrejme riešime dopravu s magistrátom, a to, že opravujeme komunikácie, čiže sprechodníme rýchlejšie tie tráte, robia sa nové cyklotrasy, hlavne popri cestách zatiaľ. Ďalšie cyklotrasy riešime. Radiála samozrejme, sme radi, že radiála funguje, zrýchla sa doprava, ale čo najdôležitejšie, rozšírenie Harmincovej. Trvalo to viac než 10 rokov, stejne sme naozaj Harmincovú riešili, najlepšie bol výkup pozemkov. To sa podarilo. Už som sa tešil, že ide Harmincová sa rozširovať. Tak vo februári prišlo odvolanie dvoch majiteľov pozemkov, ktorí vlastne pozemky priamo pod križovatkou, či mimo toho, čo sa mal rozširovať. Oni sú voči stavebnému odvolaniu odvolali. Tým pádom celý proces zdržali na niekoľko mesiacov. Ceny narastli hore, čiže mesto prišlo nejaké financie. To odvolanie bolo neoprávnené. Stavebný úrad, stavebný vlastne okresný úrad potvrdil stavebné povolenie a Harmincová sa rozširuje. O tom povie viac, že pán Dinuš, ktorý je jeden z majiteľov tých pozemkov. Všetko zatiaľ. Dobre, to zostávam pri vás, potom prípadne môžete reagovať, pán Dinuš, keď sa na vás dostane rád. Vy ste tu spomenuli, že súčasťou dopravy je samozrejme statická doprava, to znamená parkovanie. Nakoľko ste stotožnení s projektom jednotnej parkovacej politiky v Bratislave, ktorá mala byť zavedená vlastne vo všetkých mestských častiach? Zatiaľ sa ukazuje, že to má ešte dosť ďaleko od jednotnej parkovacej politiky. Napriek tomu je potrebná parkovacia politika práve v Dubravke? Áno, parkovaciu politiku treba riešiť na úrovni celého mesta. Aj my to riešime. V súčasnej dobe máme vyriešenú prvú časť od Alexiho Parmincovu, ktorá je naprojektovaná. A ďalšie tri časti teraz ideme projektovať. Ale chceme spustiť parkovaciu politiku až potom, keby naozaj vycibrená dopodrobná, bude perfektne urobená v rámci celého mesta. Čiže riešime to až potom, chceme spustiť, až keď budú všetky problémy, ktoré teraz sú odstránené. Ale s tým, že Dubravka bude iba jedna parkovacia zóna. To je dosť dôležité. Máte 6 minút ešte k dispozícii, čiže ušetrili ste si zhruba o minútu viac v tých prvých troch kolách, ako pán Dinuš, ale ešte má pán Dinuš vlastne možnosť sa vyjadriť k parkovacej politike, čiže ešte celkom nemáme uzavreté to tretie kolo. Nech sa páči. Ja by som určite najprv rád reagoval na pána Zaťoviča, takže bolo by dobre spomenúť, že súčasťou toho odvolania bol návrh riešenia, keď je aktuálna situácia aj taká, že ja ako občan si prenajímam pozemok hlavného mesta, na ktorom mám legálne postavenú chatku 15 metrov štvorcových, platím tam celé roky nájom, pozemok zveľaďujem. Hovoríme o tej Harmincovej, áno? Hovoríme v tej súvislosti. Áno, v tej súvislosti. Teda na druhej strane je tu hlavné mesto, ktoré na mojom pozemku prevádzkuje cestu a nedostávam za to nič, takže ja som navrhoval urobiť zámenu, nie jednak jednej, na základe znaleckých posudkov, aby sa tie vzťahy narovnali, pretože to tak podľa mňa je správne, nie je OK, keď jedna strana užíva niečo
zdarma a druhá za to platiť musí. Takže som navrhol narovnanie vlastníckych vzťahov. Tak poďme k tej parkovacia politika. Samozrejme, parkovacia politika je potrebná, musí byť spravodlivá, musia byť zvýhodnení rezidenti, musí tam byť jedno parkovacie miesto zdarma pre rezidentov a môže byť spustené až v okamihu, keď je reálne vybudované minimálne jedno parkovacie miesto na jednu domácnosť. Takisto tam musia byť nejaké voľné parkovacie dni ročne pre návštevy, pretože pre mňa je absolútne nemysliteľné, aby prišli deti navštíviť svojich rodičov a každú chvíľku pozerali na hodiny, koľko už preparkovali. Hej. Z druhého súdka, čo by som ja určite v Dubravke spravil, je vyznačenie parkovacích miest. Na mnohých miestach to nie je. Ľudia potom nechtiac parkujú, zaberú dve parkovacie miesta, miesto jedného, to je zlé. Posledná vec, všetky peniaze, ktoré natečú z parkovacie politiky z rezervečok musia byť dané náspäť do dopravy. Áno. Ja ešte raz upozorním na čas. Teraz už máme uzavreté to tretie kolo. Relatívne málo času vám zostáva. 3 minúty 24. Pánovi Zaťovičovi ešte 6 minút. Zostávam pri vás. Tá otázka ďalšia zase súvisí s peniazmi. Je spôsob financovania miestnej samosprávy v Dúbravke z vášho pohľadu spravodlivý, to prerozdeľovanie podielových daní medzi hlavným mestom a medzi mestskou časťou, či by nemohol byť a vedeli by ste si ho predstaviť aj inak, tak aby tých peňazí bolo trochu viac ako bolo doteraz? Myslím, že nestretnete nikoho, kto vám povie, že nechce peniaze na čokoľvek, takže samozrejme za viac peňazí viete robiť viac pekných vecí. A z môjho pohľadu ale nie je problém až tak v tom, že by tých peňazí bolo málo. Aj za tie peniaze, čo dispozícii Dubravka má, sa dá urobiť veľa pekných vecí. A ja tvrdím, že dôležitejšie, než zväčšiť ten balík peňazí, je s tými peniazmi, čo máme, nakladať hospodárne a efektívne. Ďakujem. Pán Zaťovič, z vášho pohľadu, vy to ovládate, pretože dá sa povedať, že zodpovedáte za tie financie vlastne už 8 rokov. Predsa len, vedeli by ste si predstaviť niečo inak, aby ste ich mali viac? Áno, rokujeme s magistrátom už niekoľko rokov a prerozdelujeme financie iným spôsobom, samozrejme, lebo tie financie chodí napríklad na magistrát, sa prerozdeľujú do mestskej časti, čiže už viac starostov, primátorov, riešime to každé 4 roky na novo a verím, že sa to opäť podarí nejako zmeniť nielen financie, ale kompetencie, kto čo má, čiže môžeme mi kompetencie mestskej časti ohľadom financiám, aby to nejako upratať. Naozaj v každej mestskej časti má niečo mestská časť, niečo magistrát, niečo BS, niečo súkromnícej v tom chaos, čiže zmeniť to vlastnické pomery možno, alebo spravovanie tým pomerov a s tým meniť aj financovanie. Ten pomer by ste si vedeli predstaviť aj inak oproti tomu, ktorý je dnes? Samozrejme, v prospech mestských častí určite viac, lebo tých kompetencií má viac ako hlavné mesto. Koľko percent by ste očakávali pre mestskú časť? No, čím viac, tým lepšie, ale samozrejme aj tak by mesto fungovalo. Dobre, takže nedozvedel som sa konkrétnu sumu, ale nevadí. Zostanem pri vás aj v tej ďalšej otázke. Aké riešenia ponúkate v oblasti školstva? Najmä v súvislosti s možnosťami obnovenia škôl, prípadne predškolských zariadení, ale aj pri vytváraní možností pre deti a mládež na trávenie voľného času, prípadne na rozvoj kultúry alebo aj na športové aktivity, pretože Dúbravka je vo veľmi peknom prostredí a ste priam predurčení na toto. Keď som pôvodný, moje zamestnanie učiteľ, tak to školstvo ku mne blízke, samozrejme. Od môjho nastupu do funkcie starostu za 8 rokov, sme starali nielen o školy, školky, ako sme nové vystavali, ale rekonštruujeme tele školky, školské zariadenia, aj školy samozrejme areály. A čo sa nám podarilo za tie 4-8 rokov, máme dve nové školky postavené, jednu spolupráci z BSK, tým pádom za ostatné niekoľko rokov Dubravka nemá problém s umiestňovaním trojročných detí do škôlok. Čiže postačujú tie kapacity? Zatiaľ postačujú a naše oddelenie školstva skúma demografiu každý rok a pozeráme to a prispôsobíme k tomu aj školské zariadenia školy, ak treba, nejaké škole pristavíme, nejakú triedu, keď treba a tak ďalej. Okrem toho rekonštruujeme kuchyne, školské areály. Už školky zateplujeme, už len 3 z 12 nie sú zateplené školky. Môžeme povedať ďalej, že teraz sa urobil nový športový areál na Sokolíkovej, kde sa bola prvá fáza, kde sa obnovil celý areál školský, atletická dráha a pokračujeme ďalej. Chceme tam zmeniť asfaltové plochy na tom areáli, dať tribúnky. Okrem toho samozrejme z BSK sa robí nový areál teraz na Adlerke, ideme robiť. A ďalšie pribudli workouty, fit prvky, multifunkčné ihriska pribudli, pump tracky, potom pribudlo ďalšie ihriska nové, ktoré vlastne ľudia môžu využívať. Okrem toho spolupracujeme s OZ-kami, so športovými klubmi, cez dotačné schémy napríklad, aj s OZ-kami. A v Dome kultúry funguje aj krúžková činnosť, napríklad keramika, šperkárstvo, alebo paličkovaná čipka sa tovala, hej. A naozaj tam sú nielen seniory, ale aj deti, aj možno aj dospelí. Čiže je to naozaj široká škála, čo môžu ľudia využiť. Dobre, mohol by som tam dať ešte aj nejakú doplňujúcu otázku, ale nechcem vám uberať čas.
malo to súvisieť so zimným štadiónom na Harmincovej, ktorý je veľmi obľúbený aj najmä pre tie deti a mládež práve. Tam je aká tá spolupráca so Starzom? Tam výborná spolupráca hlavne s magistrátom, našimi mestskými poslancami. A práve v súčasnosti sa dostali financie na rekonštrukciu toho celého štadióna, čiže sa teraz štadión rekonštruovať. Ale to patrí magistrátu, ten štadión. Áno, preto som sa na to pýtal, takže... Dobre, z vášho pohľadu, pán Dinuš, ako si vy viete predstaviť to vlastne tú kvalitu školstva aj v súvislosti s tým, čo som sa na to pýtal, aj s tou možnosťou, aj s tou kapacitou, či je dostatočná, aj s tými možnosťami pre vytváranie toho voľného času, pre natrávenie voľného času detí a mládeže? Ja by som sa materským škôlkam veľmi venovať nechcel, k tomu som natočil celkom slušné video, ktoré si ľudia vedia nájsť na webe. A hlavne ja nemám dôveryhodné informácie, pretože na jednej strane teda úrad tvrdí, že kapacita škôlok je postačujúca, všetky deti boli umiestnené. Ja mám informácie iné, ľudia mi volajú, že ich dieťa nebolo prijaté, nájdete to na webe. Takže, ale v každom prípade mojou prioritou je dostatočná kapacita základnej školy, škôlky, a to v kvalitných vyhovujúcich priestoroch. Čo sa týka potom aj teda športoviska a ihriska, určite chcem pokračovať v tom, čo pán Zaťovič začal. Ja by som to robil trošku na inej úrovni, pretože ja chcem mať na tých ihriskách, športoviskách, aby tam boli toalety, aby tam bola fontánky s pitnou vodou. Viete, ja chcem dostať ľudí z tých bytov, spred tých televízorov, spred tých počítačov naspäť von. Nech sú tam deti na ihriskách, nech vedľa športuje mládež a dospelí, nech sú obklopení krásnou zeleňou. A nech sa tam tvoria priateľstva, nech tam vznikajú komunity, tak ako sme to mali my. Je to krásne, dajme to tým ľuďom. Dobre, ostanem pri vás. Ako si predstavujete, lebo v Dubravke nežijú len mladí ľudia, je tam aj pomerne dosť seniorov. Ako by ste si vedeli predstaviť ešte skvalitnenie ich života, či už z toho zaradenia do spoločnosti, alebo aj... z toho pohľadu aktívneho starnutia? Aktívne starnutie by som pokračoval, rozvíjal to, čo robené je, lebo pre tých vitálnych seniorov, ktorí žijú aktívnym životom, tam je kus práce urobené a robí sa. Ja by som určite masívnu opravu chodníkov, schodišť, zábradlí popri schodiskách, ktoré tam v podstate nie sú v Dubravke. Toto je jedna vec. A teda naozaj zamerať sa aj pridať do pedálov pre tú kategóriu seniorov, ktorí sú chorí, slabí, ktorí naozaj sú odkazení na našu pomoc. Tam je viac vecí, čo sa dá spraviť. Jedna z vecí je senior taxi, aby tí ľudia sa vedeli dostať na Kramáre, dostať sa aj naspäť, aby tam nemuseli hodiny čakať na sanitku v chlade, v prievane. Asistencia pri vyhľadávaní informácií na webe, pretože väčšina informácií na webe veľa tých seniorov nevie, nemá možnosť. Takže človek na úrade, na telefóne, ktorému zavolajú, vyhľada, povie im. Je tam veľa bodov, čo sa ešte dá zlepšiť naozaj. Ďakujem. Pán Zaťovič, z vášho pohľadu, vy ste spokojní s tým, ako sa staráte o seniorov vo vašej mestskej časti? Samozrejme, vždy je čo zlepšovať, ale myslím, že seniori naozaj sú skupina, ktorú sa staráme pomerne dosť. O tom svedčia aj fakty, že sme boli ocenení teraz senior friendly, celoslovenská súťaž senior friendly, kde Dubravka ako jediná mestská časť dostala dve ocenenia, bolo to teraz piatok. Okrem toho Dubravke máme aj radu seniorov, s ktorými spolupracujeme, rada seniorov. Bolo vyhodnotená ako najlepšia rada seniorov v celej Bratislave zasa. A máme teraz zmenený plán aktívneho starnutia do 2030, ktorý sa teraz prijal nedávno zastupiteľa, sa bol vlastne oznámený, že aktívne pracujeme. A samozrejme, hovorí pán Dinuš, sú dve časti seniorov, tí, čo sú aktívni, čo sú neaktívni. Tí aktívni naozaj fungujú, majú rôzne petangové súťaže, bowlingové, olympiádu, chodia na prechádzky, čiže majú denné centra, sa môžu stretávať, jednota dôchodcov. A pre tých neaktívnych, ktorí naozaj sú, asi nemôžu chodiť, máme opatrovateľskú službu, ktorá každý rok narastá. Máme obedy, ktoré roznášame, plus obedy, zvyšujeme prídavky na obedy, čiže chodíme samozrejme medzi nich a snažíme sa tým ľuďom pomáhať. A to, čo hovorím, naozaj robíme bezbrehové chodníky, robíme, opravujeme chodníky, ale vždy na to, že si môžeme mestská časť dovoliť, lebo sme krytí financiami, čiže robíme aj tie chodníky, bezbrehové prístupy a tak ďalej, čiže snažíme sa toto robiť. Ďakujem. Poviem vám priebežný medzičas. Pán Zaťovič, máte 2 minúty 37 sekúnd a pán Dinuš, máte už len 1 minútu a 14 sekúnd. Čiže ja vám teraz dávam na výber. Máme tu ešte dve otázky. V prípade vás to môžeme spojiť aj do jednej, pretože tá jedna súvisí s prioritami v oblasti životného prostredia a s výstavbou, prípadne s udržiavaním zelene. A potom tam je aj tá ďalšia otázka, kde budete hovoriť o svojich, čo je vaša hlavná priorita. Vám nechám na výber, pán Zaťovič, či využijete obidve otázky na každú zvlášť, lebo ešte ten čas máte relatívne priaznivý. Takže
Teraz som vlastne končil pri vás, takže budem vám aj pokračovať. Nakoľko je teda vo vašich prioritách stav životného prostredia, a najmä v súvislosti s tou ďalšou výstavbou, prípadne s tými ekologickými riešeniami, ktoré majú udržiavať rozvoj zelene v Dubravke. Tam je habadej zatiaľ. Tak životné prostredie, ekológia je jedna vec, ktorá sa venuje najviac popri školstve, chceme povedať. A rozdielme dve časti, jedno sú lesy a druhé samozrejme intravilán. V intravilánie vysadzame každý rok nových 100 stromov, v kvietinovej záhone robíme motýľuky a tak ďalej, kosíme a podobné veci. Meníme asfaltové plochy na zelené plochy, napríklad meníme parky, revitalizujeme parky, napríklad Fedáková, Hanulová, parky Brestovka, pri ďalej sa menili parky. A okrem toho samozrejme sa venujeme aj lesom, kde teraz v súčasnej dobe je taká oblasť, že nápojiska, kde chceme tam bola studnička, ktorá tiekla, teraz netečie, a chceme to studničke vrátiť život, a už komunikujeme s ekológmi a s ochranármi, ako vrátiť život tejto oblasti na tých nápojiskách, s tým, aby to bola ochranná len príroda a nebola to výstavba, ktorá sa sem chystá, tá výstavba. Čiže zabrať sa výstavbe tejto časti nápojiska alebo blízke bielej studničke a zachovať ráz lesov. Uvítali by ste napríklad aj takú celo mestskočasťovú službu, ako bol niekedy zarez, ako tá starostlivosť o zeleň? Samozrejme, môže byť celomestská, môže byť dubravská, každý máme zvlášť, môže byť celomestská, súhlasím s tým, bolo by to možno, že jednoduchšie, aby to jedno sa o to staralo viac, mať tých ľudí, ktorí sa o to starajú. Sme čo zabudli, máme včelie uhlí v Dubravke, predilo 100 kg medu každý rok, čiže, ale súhlasím s vami, mal byť možno, že celomestská, keď nie, tak nie, závisí od toho, kto bude s magistrátom. Áno, pán Juž, dal som vám na výber, že či to chcete spojiť prípadne, alebo či odpoviete separátne na obidve. Ja sa ešte opýtam, potom by som mal jednu otázku na pána Záťoviča, či môžem teraz alebo kedy. Kľudne. Dobre, ja len k tomu školstvu ešte otázočka, či je pravdivá informácia, že riaditeľka základnej školy pri Kríži bola vyšetrovaná, obvinená za vyvádzanie peňazí z tejto základnej školy. To možno potom, k tej ekológii teda ja. Môžem, či? Môže pán Záťovič reagovať, ak chce. Takto, ale či mi obíde z času, bo to sú otázky pána Dinuša navyše, či tým obudne z času alebo nie. No, viete čo, teraz vám dávam, ste ma dostali do pomikova trošku, lebo toto sme tu zatiaľ nemali, že by ste reagovali, ako obdávali otázky. Je na pánovi Zaťovičovi, či chce odpovedať alebo nie. Ak nie, tak je to jeho právo. Tak... Môžem jednu vetou kľudne. Môžete. Všetky informácie boli zverejnené na stránke pri Kríži, škola Zešo pri Kríži. Dobre. Ďakujem. Takže môžete pokračovať. Takže k životnému prostrediu u mňa v prvom rade je stabilizácia tých zelených plôch, ktoré tam máme, aby sa nestalo, že o pár rokov aj tam budú nejaké bytovky. A druhá dôležitá vec je fotopasce na miesta, kde vznikajú opakovane čierne skládky, vodozádržné opatrenia na strechách verejných budov, fotovoltaiky, školy, škôlky, solárne panely. Druhá vec je izolačná zeleň medzi cestami a obytnými zónami, stálozelené ideálne kríky, ktoré plnia funkciu proti prachu, proti hluku, estetická funkcia a aj bezpečnostná funkcia, pretože cez ten stálozelený krík vám neprebehne dieťa, psík na cestu a nedaj Bože, keby vodič nejaký to vpálil na chodník, takisto tam tá zrastá zeleň pomôže. Máte ešte 17 sekúnd a zostávam pri vás, respektíve 16. V tej záverečnej otázke, aká je vaša absolútna priorita a prípadne prečo by vás ľudia mali voliť, na vašu kameru, prosím. Takže zámedzitivé výstavbe, parkovacia politika, jedno parkovacie miesto zdarma, plynulá doprava, vrátane budovanie cyklotrás, prepojenie na námač cyklotrasy, nábory, ekológia, ekológia, ekológia a prečo voliť možno mňa, hľadám riešenia a nie problémy. Dobre, zostala vám jedna sekunda, ale využili ste ten čas doslova do poslednej sekundy. Pán Zaťovič, máte minútu 21 sekúnd, takže ten priestor máte relatívne slušný na to, aby ste mohli povedať prípadne aj, čo by ste riešili ako prioritne, čo ste doteraz prípadne za tých 8 rokov nestihli a potom aj vaše posolstvo, prečo by vás ľudia mali voliť. Ďakujem pekne, tam teda otázku vrátim, potom jednoduchšiu otázku. Začne chopi iba áno, nie, či je pravda, že na nápojiskách ty chceš stavať domy a podobné veci, či je to pravda alebo nie? Nie. Dobre, využili ste to jednu sekundu. Ďakujem pekne. Dobre. Druhá otázka, teda aké sú najväčšie problémy v Dubravky? Tie problémy sa menia každý rok. Napríklad bol problém covidom, mestská časť vyriešila úplne excelentne problém s covidom. Teraz riešime krízu, ktorá je energetická. Opäť tú krízu riešime, snažíme sa riešiť napríklad tým, že máme fotovoltaiku na škole pri Kríži a tak ďalej. Čiže postupne tie veci riešime, ak sa dá. Čiže vždy, ktorý problém príde, ho riešime postupne. A sú tie väčšie problémy sa dlhodobo naťahujú. Väčšinou sú pozemky, problémy s pozemkami, výkupom pozemok a tak ďalej. A čo teda povedať ľuďom na záver teda, že najprv chcem poďakovať všetkým zamestnancom úradu a poslancom za ich prácu pre Dubravku za tých 8 rokov.
a myslím, že sme boli ocenení a ich práca tým, že sme vyhrali dve ceny a to bolo napríklad v transparencii aj hospodárnej Dubravky na písmenko A alebo výborný. Ja som sa poďakoval obyvateľom Dubravky za ich kritiku, nápady, podnety, ale poďakovanie a myslím, že spolu Dubravčania a úrad robíme Dubravku krajšou. A ak si našou prácou spokojný, príďte voľbám na koncom októbra a ak môžete, voľte teda nás s tým, že nás nájdete po jednou značkou, či poslancov, či mňa. Hovorili ste tak viac menej v množnom čísle, ale teraz ešte tých 10 sekúnd na také osobné, prečo by vás mali voliť práve vás na tú vašu kameru, číslo 2. Preto, lebo nás poznáte, vidíte našu prácu, ktorá je za nami a naozaj máme poslancov, ktorých tiež poznáte. Čiže ak môžete, voľte nás. Ďakujem pekne. Ďakujem pekne. No v zásade ste využili čas, 3 sekundy ste tu darovali možno niektorej inej mestskej časti, ale ďakujem vám za v zásade korektnú debatu. Boli tam aj samozrejme otázky, ktoré zostali nie celkom zodpovedané, ale možno, že to si ešte niekedy v zákulisi vyjasnite. Predpokladám, že vzhľadom na to, že sa poznáte, tak to problém nebude. Takže veľmi pekne ďakujem kandidátovi na funkciu starostu Dubravky, pánovi Marekovi Dinušovi. Ďakujem za pozvanie. A ďakujem aj existujúcemu alebo fungujúcemu, dosluhujúcemu starostovi, pánovi Martinovi Zaťovičovi, takisto kandidátovi na funkciu starostu mestskej časti Bratislava Dubravka. Ďakujem pekne. Ďakujem pekne aj ja. Vám, vážení diváci, ďakujem za pozornosť a budem sa tešiť pri ďalších stretnutiach s ďalšími kandidátmi v iných mestských častiach nášho hlavného mesta. Dovidenia.